prajem vám pekný a príjemný večer. No a na úvod by som sa ja chcela poďakovať mojim mladým kolegom, z ktorých iniciatívy vzýšla táto myšlienka usporiadať tento spomienkový večer. Priznám sa, staršia hlava, zabudla som na takéto krásne výročie. No a som rada, že môžem porozprávať alebo priblížiť informácie, ktoré sme zbierali ako také kamienky do mozaiky od čias, keď som prišla do múzea. Len tak úsmevne vám poviem, že keď som prišla do múzea, do Starej Ľubovne, tak dozvedela som sa o Zámojskom od môjho vtedajšieho riaditeľa, že Zámojský bol oportunista a hazardný hráč. Tak sa začala moja kariéra zbierania informácií. Nedalo nám to a preto v tom čase s pánom Lazoríkom sme chodívali pomedzi ľudí a zhromažďovali informácie. Také. Potom prichádzali hostia z Poľska, potomkovia rodiny. No a keď prešiel 89. rok, vtedy vtedajší pán riaditeľ Rudo Žiak mohol privítať potomka syna Jozefa Zámojského s doprovodom, ktorý prišiel pozrieť, vtedy už ako legálne, ale predtým inkognito, prišiel si pozrieť, ako vyzerá ich panstvo. Takže je veľa aj historických materiálov v archívoch, ale tam som sa ja celkom veľa teda nedostala, lebo nebolo času, medzi tým som mala iné povinnosti, ale stále som zbierala a objavil sa konzul Španielska v Slovenskej republike, prišli hostia, historička jedna zo Španielska. No a každý niečo priniesol, poslali mi knihu zo Španielska, no a tak sa nám celkom pekný súbor informácií zložil, takže sme to mohli aj vypublikovať. V knihe, keďže rozsah bol obmedzený, nedalo sa tiež množstvo informácií povedať. Ani tento večer nechcem zdržiavať, aby ste tu nestali tak dlho. Ale som veľmi rada, že máme tu ešte pamätníkov. Je tu pán inžinier Kravčák, ktorý sa v Podhradí aj narodil. A dnes sa mi prehovorili v kaplnke dve dámy, ktorých otecko bol lokaj grofa Zámojského a vodič a volali ho George. Medzi tým som sa v jednom materiáli dozvedela, že to bol nejaký pán Bodnar. Ja som myslela, že to bol nejaký Španiel, keď ho tak George volali. A dozvedela som sa, že to bol pán Bodnar a dnes sa tu objavili dve jeho dcery, ktorým údajne, alebo bol ich súrodencom aj krstní rodičia Izabela a Jan Zámojský. Takže ešte nemáme všetky informácie, ešte môžeme zbierať kamienky a ukladať. Ale nebudem už, úvod som pretiahla trošku, takže sa ospravedlňujem. No a teraz Izabelu by som vám chcela priblížiť. Izabela v Španielsku, ako vyrastala na kráľovskom dvore. Izabela, ktorá prišla so svojím manželom, veľmi zamilovaná mladá dáma, do Starej Ľubovne, jej život v Starej Ľubovni a jej smutný návrat späť do Španielska. Takže také 3 časti. Môžeme urobiť.